Urob si kozy. Počkaj, teraz nachášaš? Nejaké ich môžu obysnúť. Kúkaj, obysať jedno. On má jedno väčšie a druhé menšie. Číni, zase. Kúkni sa hen. Dochod do piče. Na hen to má väčšie, jak to druhé. Daj si to vyššie troška, voľné. Vyššie streje. Kúkni sa. Stará bábka. Ty máš nejaké obysaky, počkaj. Kurva. Počkaj, tak. Tak. Počkaj. To si musíš vyrobiť vyššie toto. Ne, ty debil. Áno, dobre. Chlapče. Si sexy. Chlapče, to naozaj jaká ona. Jaké cecky mám chlapče. Chcel by si s tým žiť? Neobliekaj si už ďalšie šaty, daj mi ich. Už teraz úplne celé zajbané na. No, len to nech si pere Barbora, ne ja. Borošová. Pex. Taký pex, ty všade vidíš pexa. No daj si to dole. Hambač, neslúši ti to. Čo? Si mala na holé cecky? Ne. Na poslušenku, ale aj na hole, lebo som si raz na nárostničky zabudla one. Jak tu šňor, ty si jak... Pod prsenku, tak som si musela nedať pod to one. Na hole? Hej. No dobre, tak. Oj, ty si nebyl. Hen do piče, ešte listy tu mám zajebané.